No, takto vyzerá naša záhradka. Tatínko sa dal do práce, aby sme ušetrili korunky. No čo, tatino, to treba zdokumentovať všetko takéto veci. Tuto bola prvopočiatočná vykopaná jama, čo skúšal. Tak, pekne ti to ide. Tam budeme mať kedysi kvetinky, ostatné by mal byť trávnik. Tuto už táto vyrovnal dlaždice do roviny a spravil tu, neviem ako to mám povedať, a to není ani meter štvorcový vyrovnanej pôdy. Vedľa našej garáže. Tuto sa mi dieťa škrabe na nohy. Povedz ahoj. No, maminka tatina natáča. Kde máš kočárik, Eminka? No. Tu ide naša veľká pomocnica. Kvetinku budeš celá odpúpavý, miláčik. Donieseš maminke? Donies máme kvetinku. Donies mi. Ty si taká krásna. Dáš máme? Nedáš. Tátovi, nie? Tátovi donies. No donies tatínkovi. No krásne. Aj pusinku dáš tatínkovi. Ježiš, to bola pusa. Kvetinku, áno, kvetinku hapčí. Aj maminke donesieš. Náš malý dubák má presne 13 mesiacov dneska. 13 mesiačikov máme. Dáš maminke kvetinku? Ďakujem. Daj mi kvetinku, daj. No, dala si ma celú, no. No, poď, máme, poď. No tak táto, ukáž sa, ako to robíš parádne. My tu počúvame fan rádio. No, táto. Iba mi tu Slivka Zuzana. Slivka Zuzana má zajtra meniny. Ty sa smeješ? Tuto, no. Neviem, ako to mám, lebo si ruku zlomím. No. Ešte takto, no toto je naša super garáž, táto natrel dvere, keď mal dovolenku. No, na čo by som chodil, keď môžem hádzať? Táto, dobre ti to ide. Dobre, pokladáme M-ku na zem. Počkaj, Eminka, maminka chce ešte natočiť domček zo zadu. Tak, aby sme tatina nestratili. Nie, že do mňa hodíš tú hlinu, počúvaj. No a toto je náš dom zo zadu. Samozrejme satelit. Tu mám kuchyňu. No. Tu je naša Emuša. Náš malý krtko. Čo tam je, Eminka? Čo? Čo tam je? Jej, ty lupienky zbieraš. Voní? Nevoní? Eminka, ukáž sa mi. Usmej sa pekne na mamu. Emi, babenko. Prdíš na mňa. No, dobre. A ľudské s kamarátkami na prelieskach. Ďuďu. No, dobre, tatino. Oj, tak to si natočí. Oj, aký velikánsky korenisko. Fíha. Dobre, máme zdokumentované táto. Ešte sa na nás pozri. Nemám čas. Len sa usmej na nás. Ale z opačnej strany, my nie sme na múre. Dobre. Z opačnej, tak z opačnej.